Začnite žiť život svojimi pravidlami, namiesto pravidiel vašej zóny pohodlia. Všetko, čo v živote robíte, spadá do dvoch hlavných kategórií. Buď je to v kategórii komfortná zóna, alebo je to v tej druhej, nekomfortná zóna. Teda je to niečo mimo vašej zóny pohodlia. Ja si myslím, že celý tento koncept komfortnej zóny získal nejaké príliš nadnesené pozlátko a nikto ho nevysvetlil presne. Ja vám poviem, v čom to celé tkvie. Nie je to iba v tom, že by sme mali chodiť mimo našu komfortnú zónu, ale mali by sme si aj dávať pozor, čo robíme mimo tej komfortnej zóny. Viete, je jednoduchšie ráno o 4. o 4:30 vypnúť budík a spať ďalej do 9. do 10. dokedy si myslíme, že si to telo pýta, ako proste ráno vstať a ísť robiť niečo, čo sme si naplánovali, že budeme robiť. Váš život vyzerá asi takto. Tuto máte svoju komfortnú zónu a v nej sa nachádzajú veci, ktoré je jednoduché robiť. Je to ako napríklad vyťahnuť si pivo z chladničky, prejsť sa do obývačky, sadnúť si na gauč, rozvaliť sa a pustiť si telku. Ja vlastne nemám telku, takže neviem, aké to je. Takže to je niečo, čo je vo vašej komfortnej zóne. Sú to činnosti, ktoré si nevyžadujú nejakú veľkú energiu, nejaký výdaj energie a hlavne tam nie je nejaká mentálna bariéra. Takže povedzme si príklad, čo také behanie versus chôdza. Kde sa nachádza behanie a kde sa nachádza chôdza? Ak ste doteraz veľa nebehávali a nie ste bežcom, tak behanie sa nachádza vonku, mimo vašej komfortnej zóny, teda v nekomfortnej zóne, kde sa nachádzajú všetky výzvy. A chôdza je teda v komfortnej zóne oproti tomu behu. Lenže hneď to znamená, že chôdza je zlá pre vás, pretože sa nachádza v komfortnej zóne? Nie, toto naozaj nie je indikátorom. Indikátorom toho, čo je dobre pre nás a čo nie je dobre pre nás, si určujeme my sami. Preto by sme mali žiť život našimi vlastnými pravidlami, miesto toho, aby sme žili život pravidlami našej komfortnej alebo nekomfortnej zóny. Tu ide hlavne o to, že vaša komfortná zóna sa stále zmenšuje. Zmenšuje sa vždy, keď nič preto nerobíte. Ja si pamätám, ako som minulý rok bol na dovolenke a trvalo to dokopy mesiac. Týždeň pred dovolenkou som si dal pauzu s cvičením, na dovolenke sme boli preč skoro 3 týždne a potom mi trvalo zase nejaký čas, kým som sa dokopal začať cvičiť. Cvičenie bolo vždy už ako keby na kraji mojej komfortnej zóny. Z toho vonkajška som tú komfortnú zónu tak dokázal rozšíriť, že to cvičenie sa nachádzalo presne tuto, na hranici komfortnej zóny. Je to nejaké miesto, kde sa nemusím veľmi presviečať, že musím danú vec urobiť, aj keď daná vec vyžaduje nejaké úsilie, vyžaduje nejakú aj tú mentálnu bariéru, vedú tam nejaké výhovorky, ktoré si vaša vlastná myseľ, vaše vlastné ego vymyslí. Á, nejdem, nechce sa mi, nie je to potrebné, dokážem žiť bez toho. Ale keď túto vec robíte častejšie a častejšie, robíte ju napríklad už 2 týždne, každý deň, alebo počas nejakého obdobia sa tejto veci venujete, tak táto vec, ktorá sa nachádza mimo vašej komfortnej zóny, začne prichádzať bližšie, teda vaša komfortná zóna sa začne rozširovať a táto vec sa nachádza na hranici vašej komfortnej zóny. A cvičenie sa nachádzalo na hranici mojej komfortnej zóny, nerobilo mi problémy cvičiť, bolo to iba také, že idem, rozhodol som sa kedy a proste išiel som. Jasné, bola to bolesť, bola to drina, bolo to odriekanie. Častokrát ma to baví, väčšinou ma to baví, ale vždy je tam niečo, prečo si možno poviem, že sa mi nechce, alebo že nejdem, alebo že dneska by som si dal oddych. A teda sa moja komfortná zóna začala zmenšovať. A teda cvičenie bolo stále ďalej od mojej komfortnej zóny. A čím je niečo ďalej, o to je ťažšie sa k tomu naspäť dostať. My sme prišli z dovolenky, to bol január, a ja som normálne začal cvičiť až vo februári. Musel som sa donútiť, zase začať, prehovoriť sa, vymyslieť si dôvody, prečo by som mal cvičiť. Až sa moja komfortná zóna začala zase rozširovať, zväčšovať a cvičenie prišlo opäť na tú hranicu, kde bolo pre mňa o dosť jednoduchšie ďalej pokračovať, vytrvať a pravidelne chodiť cvičiť. Ja celú túto vec zvanú život a všetky tieto pravidlá beriem ako nejakú hru. A ja chcem byť v hrách najlepší, ja experimentujem, nebojím sa do toho skočiť.
Sám si vyberám, ktoré činnosti sú pre mňa a ktoré nie sú pre mňa vhodné. Sú to činnosti, ktoré chcem robiť, ktoré chcem zaradiť do svojho života. A aj keď sa nachádzajú mimo mojej komfortnej zóny a ja usúdim, že sú pre mňa vhodné, tak ich zaradím do svojho života, až sa moja komfortná zóna začne rozširovať a tieto veci, tieto činnosti prizvem do svojho života a stanú sa pre mňa jednoduchšie, začnú tvoriť moju osobnosť, začnú byť súčasťou toho, kým ja v skutočnosti som. Takže nemali by sme sa riadiť pravidlom, že čo je vonku mimo komfortnej zóny je automaticky pre nás dobrá výzva. Je to niečo, čo by sme mali zaradiť do svojho života. Viete, aj mimo vašej komfortnej zóny sa nachádza ísť loviť medveďa do lesa holými rukami. Myslíte si, že je to dobrý nápad, že sa vrátite z toho lesa? Ja si to nemyslím. Takže vyberajte si veci, ktoré sú podľa vás dobré. A hlavné je zamyslieť sa, kým by som chcel byť o 5 rokov, akou osobou by som chcel byť, čo by som robil, ako by som vystupoval, aké by som mal vedomosti, čo študujem, aké skills viem, aké mám zručnosti. Na základe toho, akú predstavu si vytvoríte o svojej osobe, ktorá sa nachádza o 5 rokov pred vami, tak na základe toho si vyberajte činnosti, ktoré budete robievať. Niektoré tieto činnosti sa môžu už teraz nachádzať vo vašej komfortnej zóne. To je super, vykonávajte tieto činnosti ďalej a zveľaďujte ich, zlepšujte a neprestávajte s tým. No niektoré činnosti sa môžu nachádzať mimo vašej komfortnej zóny, ako je to napríklad to cvičenie, do ktorého sa vám nechce, alebo vybrať si knihy, v tomto prípade o cvičení, o strave a študovať, vzdelávať sa. Vybrať si nejaký čas preto, aby ste sa tomuto vzdelávaniu venovali, aj keď sa vám nechce, rezervovať si preto čas, pretože tie vedomosti, ktoré do seba dáte, vám nikto nikdy nevezme. A čím máte viacej vedomosti, čím ste múdrejší, čím ste inteligentnejší, čím ste šikovnejší, čím viete prakticky toho viacej, o to ste hodnotnejší pre tento svet, pre iných ľudí a celkovo napríklad aj pre ekonomický svet. Čiže čo mne pomáha? Mne pomáha hlavne vedieť, že sú to veci, ktoré mám robiť. Že si mám sadnúť za ten notebook a ísť pracovať. Aj keď sa mi niekedy nechce, mám presne určené, kedy pôjdem, ja si tam sadnem a začnem pracovať na svojej web stránke, na tretej knihe, na videách, podpisujem na e-maily, povybavujem si obchodné veci, proste robím niečo, čo ja si myslím, že je dobre pre to, čo chcem v živote dosiahnuť. Sadnem si a idem na tom pracovať. Aj keď sa tieto veci nachádzajú v mojej, alebo na hranici mojej komfortnej zóny, neznamená, že sa mi vždy chce. To znamená aj, že sa mi niekedy nechce, niekedy nemám na to chuť, aj napriek tomu, že ma to baví. Ale to sú také dni, to sú také fázy, raz sa vám chce, raz nie, ale ide o to, či z dlhodobého hľadiska vytrváte. Niektorí ľudia sú zo začiatku príliš premotivovaní na cvičenie, začnú veľa cvičiť, chcú cvičiť 5 krát do týždňa, chcú, aby som im vyšperkoval stravu, aby som im hovoril, čo majú robiť vo voľné dni, aby aj tak niečo robili, lenže práve toto sú ľudia, ktorí vyhoria, ktorí sa do všetko hneď hrnú a nemajú v ničom systém. A preto ja chcem, aby ste aj vy mali systém, aby ste si takto zobrali kus papiera alebo kus nejakého zošitu, diára, niečo, čo je vášmu srdcu blízke a čo vás tak láka, zobrali si vaše obľúbené pero a napísali si, čo v ten deň budete robiť. Nemusí byť týchto bodov veľa, môže tam byť prečítam 5 strán z knihy, odpíšem na e-maily, ale proste niečo, čo je hodnotné pre vás, čo viete, že dodržíte. Toto mne pomáha udržať si taký systém v živote, aby som vedel, čo mám kedy robiť, aby som mal takú tú pracovitosť. Pretože poviem vám úprimne, v živote som toho dosiahol a vybudoval už veľa a bez takýchto poznámok, pripomienok, ktoré si nám buď do mobilu alebo na papier, môj pracovný život a môj celkový taký životný progres nevie napredovať tak veľmi, ako by som chcel. A keď mám tieto veci už napísané, tak je to opäť pre mňa nejaký štýl hry. Viem, že mám veci zorganizované, že sa nikam neponahlám, že keď niečo splním, tak si to vyškrtnem a je to pre mňa taký dobrý pocit, že som splnil niečo, čo som si ja sám naordinoval, čo mne samému napadlo, že mám spraviť. Nie je to niečo, čo mi niekto nakázal, nie je to niečo, čo robím proti mojej vôli a samozrejme je to aj možno niečo, čo sa nachádza mimo mojej komfortnej zóny, ale ja viem, že to mám urobiť, mám to napísané na papieri a ja to proste urobím. Čím viacej sa budete hrnúť do veci, ktoré sa vám možno nechce robiť, ktoré sú pre vás možno nejaká výzva, o to tá vaša pevná vôľa, tá vaša disciplína budú silnejšie a silnejšie. Je to ako sval. Sval, ktorý stále posilujete, musí byť stále silnejší. Aj keď vy sa začnete viac zaujímať o nejaké veci, začnete sa viacej vzdelávať, tak časom vám to už nepríde niečo, čo robíte na sílu alebo niečo, do čoho sa vám až tak veľmi nechce. Keď niečo budete vykonávať už 3 týždne, tak vám to príde tak viac menej normálne a začne sa to
stávať takou prirodzenou súčasťou vášho života. A hlavne mali by ste si nájsť aj dôvody pre to nové, čo začínate robiť. Idete behať, ale fakt sa vám nechce, je to mimo vášho toho komfortu, skapínate, zdochyňate pri prvom behaní, na druhý deň máte veľkú svalovicu, ale na druhej strane vy viete, že je to pre vás dobré, že je to dobré pre vaše zdravie, že je to dobré pre vaše srdce a ubehne týždeň, dva, tri a pocítite aj mentálne zmeny, budete viac uvoľnení, budete vysmiatí, endorfíny sa vyplavia do vášho tela, takže za každou tou výzvou, ktorú si stanovíte, sa schováva aj nejaká odmena, nejaký benefit a ja mám pocit, že čím sú tieto výzvy väčšie a také náročnejšie, tak tieto benefity, tieto odmeny sú krajšie, sú príjemnejšie. Život ma naučil, že nie je hrdinstvo byť hore do polnoci, do jednej, do druhej rána, ale je hrdinstvo skorej ráno vstať a začať pracovať skôr, využiť ten kortizol vo vašom tele, využiť to ráno je nádherné. Je jednoduchšie ostať na gauči a ťukať do mobilu, scrollovať Instagramom, Facebookom, YouTubeom. Je to naozaj jednoduchšie ako ísť robiť niečo, čo by ste mali ísť robiť, čo chcete ísť robiť. Ako napríklad také meditovanie. Niekomu príde meditovanie ako obyčajné sedenie alebo ležanie a že iba tak sme a relaxujeme a že to nie je na nič dobré. Lenže v podstate je to aj ťažké. Je ťažké sa niekedy do toho donútiť, je ťažké niekedy vôbec začať a je ťažké niekedy vytrvať. Takže aj meditovanie sa môže nachádzať mimo vašej komfortnej zóny a to je úplne normálne. A zase je to nejaká vec, na ktorej chcete pracovať. Je to nejaká vec, ktorá viete, že má schované aj nejaké benefity, čo vám prinesie do života. Takže je normálne, že sa vám do takýchto vecí nechce. Ale pokiaľ tiež začnete meditovať častejšie, tak sa to stane prirodzené vo vašom živote. Bude vás to prirodzene lákať. A potom veci, ako ťukanie si zbytočne do mobilu, nebude pre vás už niečo veľmi komfortné. Časom vám to príde napríklad ako niečo veľmi nekomfortné. Idete si dať niečo zdravé jesť, chcete si navariť, ale cestou idete okolo skrinky, kde máte schovanú čokoládu. Tak tú skrinku otvoríte a začnete tam lašovať. Túto čokoládu nájdete a zvalíte sa na gauč a začnete jesť čokoládu. A potom si v polke uvedomíte, že Pane Bože, ja som zase zjedol čokoládu, ja nemám pevnú vôľu. Ale netreba sa na seba hnevať, pokiaľ sú to veci, ktoré si viete uvedomiť a viete sa v nich tak trošku oťukať, nehnevať sa na seba a stanoviť si nejaký nový zámer vo vašej hlave, že sa posnažíte sa stravovať lepšie, nebudete si kupovať tie čokolády, tak ja verím, že tieto veci sa stanú prirodzenejšie pre vás, stravovať sa zdravšie. Takže čo som vám chcel týmto videom povedať? Aby ste si uvedomili, kým chcete byť v budúcnosti, aby ste si predstavili, aké vlastnosti má táto osoba, aké zručnosti, aké skills, aké vedomosti, ako vyzerá, ako sa nesie, ako sa oblieka, ako sa správa, ako sa usmieva, ako rozmýšľa. Aby ste sa zamysleli nad tým, že ako môžete aspoň sa priblížiť k vízi tej osoby. Ako môžete aspoň trochu vyzerať, ako tá osoba, ako sa môžete aspoň trochu tak správať, ako môžete mať také vedomosti a vybrali si kroky, ktoré budete robiť smerom k tejto osobe. Vo všeobecnosti je dobre začať meditovať, začať cvičiť, začať čítať knihy, začať sa vzdelávať, začať sa sústrediť aj na svoje vnútro, robiť aj nejaké výzvy, napríklad 72 hodinová hladovka. To pre mňa bola naozaj výzva. Nejedol som 72 hodín, sú to 3 dni, bolo to mimo mojej komfortnej zóny, ale tým, že som niečo také zažil, tak pre mňa obyčajný hlad už nie je hladom. Už viem, že vtedy nie som hladný a že ten skutočný hlad sa nachádza až niekde inde. Sú to aj niektoré tréningy, do ktorých som sa donútil, pri ktorých som ležal na zemi a nevládal som zatiaľ, čo sa môj parťak na mňa pozeral a usmieval sa so slovami Michal, stávaj, hádam, nenehaš, aby ťa porazil 45-ročný chlap. Takže stále si hľadám v živote nejaké výzvy, aby som mohol zväčšovať tú svoju komfortnú zónu, aby som tie veci, ktoré sú mimo komfortnej zóny, mohol k sebe priniesť. Niekedy je to naozaj pracovanie až do noci a vstávať skoro ráno zase do práce, ísť za klientmi, potom po obede niečo budovať, venovať sa aj sebe, aj priateľke, aj iným činnostiam. Ale pokiaľ začnete žiť taký život, že sa chcete stále vzdelávať, stále rozširovať, stále niečo vo väčšom budovať a hlavne budovať seba znútra, hlavne viacej byť milý k ľuďom, hlavne viacej šíriť lásku, hlavne viacej tvoriť, menej žiť takým tým konzumným svetom, tak ja vám sľubujem, že sa vám to v tom vašom živote vráti. Vráti sa vám to aj vo vašich budúcich životoch. Vráti sa vám to stále, stále bude váš život lepší a lepší. Spočiatku vaše výzvy vyzerajú ťažko, lenže nedávajte si týchto výziev na seba veľa. Neťahajte to na seba príliš moc. Začnite pomaličky.
Ja si napíšem niekedy aj ciele na mesiac dopredu, na týždeň. Proste sú to nejaké hlavné body, čo ma držia a sú to hlavne nejaké body, že viem, ku ktorým pristupujem. Pretože ak nemáte ciele, potom sa nečudujte, že ich nedosiahnete. Ak nemáte ciele, tak ja vám poviem, že tam vedie každá cesta a tá cesta je nikde. Budete stagnovať, nebudete nikam rásť. Takže nedovolte, aby vaša komfortná zóna sa začala zmenšovať a uzavrela vás tam, kde bude pre vás pohodlné iba jesť čokoládu, iba pozerať telku, iba hrať hry na mobile a nič iné. Zase dajte si taký cieľ, ja tú komfortnú zónu rozšírim a budem tou najlepšou verziou samého seba. Ďakujem vám za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu. Namaste.